Zdeno, tak niektorí hráči zatiaľ neboli dopísaní na súpisku, o koho ide, z akých dôvodov? Tak dopísaný nebude Matoušek a Zigo, z dôvodu, že ešte máme stále šancu, že príde Sekera. Vlastne tam je stav 2-2, máme taký prísľub od neho, že v prípade teda nejakého teda vyradenia z play-off, že by nám vedel pomôcť. Takže ešte aj tak oni dvaja zatiaľ by sobotu v tom prvom zápase nezasiahli do hry, tak sme sa rozhodli, že ich necháme zatiaľ ich dvoch mimo a uvidíme po zápase potom, že postupne budeme reagovať ďalej. Máme za sebou pomaly druhý deň, aké máš pocity z hotela, z dejiska, z haly, areny, šatňa, zázemia a tak ďalej? Tak ako tréning, hala nádherná, absolvovali sme vlastne dva tréningy, ešte vlastne sa tak zoznamujeme s prostredím, naozaj je to tu pekné vlastne prostredie pri vode, mesto krásne, takže ako včera bol taký ešte deň, že veľa vybalovania, proste sa na štadióne ešte bol chaos, všetky mužstva vlastne dochádzali, toho priestoru je málo a hovorím, takže už dneska to už bolo, ja si myslím, že je veľmi dobré, že sme prišli o deň skôr, že sme toto absolvovali včera a dneska už to bolo také už kľudnejšie, chlapci si aj veľa mohli oddychnúť, takže máme len jeden tréning denne, takže dobre sa najedli a môžu si oddychnúť a pripraviť sa na zajtrajší tréning. Čo vás čaká zajtra? Hovorím, máme zajtra nejaké, začneme raňajkami, máme nejakú prípravu, video analýzu, proste nejakých vecí. Obed, ešte majú odpočinok, potom príde samotný tréning, kde si ešte vlastne máme posledný tréning nejako si nadstaviť, vyskúšať nejaké veci a pripravovať sa na sobotnejší zápas.